Štátna nemocnica, to bude horor. To dáme. Nová posila lekárov. Nemám rád zmeny, svojich ľudí si rád vyberám sám. A mladých medikov. Čo je hlavné pravidlo? Nezavádzať. Prináša nečakané napätie. Je to môj pacient. Aha, pardon. Vy nie ste doktorka? Nie, som vrchná sestra. Myslíš, že sa aj pobijú v pláce? Aj celkom nové výzvy. Veď toto je čistý stredovek. Umenie nie je jazdiť na Ferrari. Umenie je jazdiť na Trabante. Spoznajte nový tím vo vašom obľúbenom seriáli. Pani, vy ste tehotná? No, vy si zo mňa robíte srandu. Kde všetci... Čo je vám, pane? Nedýcha! Ja rodím. Vy rodíte? Ide som tu! Za dverami! Zachraňujú cudzie životy... Dovolte, aby som oponoval. Nedovolím. No stále nevedia... Znova opúšťam. Ja ťa neopúšťam. Ako žiť svoj vlastný. Chcete ma doraziť? Zvládnem sám. V celkom novej sérii... Nemocnica od 22. augusta na Jojke.